Dobrý deň. Je to Google Translator. Nie som dokonalý, ale v mojom preklade, ale ja dúfam, že budete počúvať na túto správu a prijímať jeho zamýšľaný význam. Toto video sa predstaví na vás reu. Doktor Gilberto Rosado, hlavný pastor zoučinca letničné cirkvi v Spojených štátoch amerických. Tiež. Zakladateľ Arithmetai University a dozorcu Medzinárodnej cirkevnej rady kognitívnych mentoring cirkvami a organizáciami. Autorizovaný psychoterapeut v štáte New York a klinická Christian poradcu v štáte Florida. Ten poskytuje veľa pomáha a pomoc jednotlivcom, ministrami, cirkevné skupiny. Veľké i malé, a dokonca aj do kostola radách po celom svete. Jeho organizácia môže pomôcť v mnohých ohľadoch vašu organizáciu. Tešíme sa na ministrov a tých, ktorí chcú, aby sa stal ministrami. Usilujeme, aby partner s miestnymi skupinami komunity a vodcov. Tešíme sa na vytvorenie partnerstva s miestnymi cirkvami a školami po celom svete. Môžeme vám pomôcť dosiahnuť svojho spoločenstva s veľkým pomáha, ministerskej podpory, community programy, vzdelávacie programy, financovania pomoci, zamestnanosti a podnikateľských zdrojov a oveľa viac. Ak vy alebo niekto viete, že je záujem pomôcť komunite a svojich krajanov, žiadame vás, aby ste nás kontaktovať čo najskôr a nasmerovať ostatné k tomuto oznámeniu. Poďme začať pracovať spoločne na pomoc našim blížnym. Hoci naša snaha je predovšetkým s cirkevnými skupinami, môžeme pomôcť akýkoľvek vodcu komunity alebo správca vláda alebo politického vodcu obdobne. Kontaktujte nás a to, kde môžeme začať prinášať efektívne pomáha a vzdelávanie vo vašej krajine. Ďakujem.